pulzný zdroj PS30 SVI. Zapnutie nám indikuje zelená ledka. Máme tu analogový voltmeter a ampermeter, ktorý je prepínateľný. Máme nastavenie merania amperov, ktoré si vyskúšame cez mobilnú radiostanicu pod výkonom 20 W. Je to odber viac než 6 amperov. Prepneme si na meranie voltov, kde je napätie 13,8 V, ktoré je vhodné pre mobilné radiostanice, ale taktiež tu máme konektor na zapaľovač, ktorý je vhodný pre eliminátory pre ručné radiostanice s maximálnym zaťažením 10 A. Máme tu aj potenciometer, kde sa nastavuje dĺžka šírky pásma. Používa sa to hlavne pri CB-čkových radiostaniciach, kde je možnosť nastavenia rušenia. Analogový voltmeter a taktiež ampermeter je podsvietený, takže viditeľnosť v nočných podmienkach je 100%. Zadná strana pulzného zdroja. Máme napájanie 230 V, 50 Hz. Máme tu ventilátor, ktorý nám pulzný zdroj ochladzuje pri vyšších teplotách. A máme tu aj svorky. Nezabudnite na polaritu. Drumming, that's why the pipes are humming. My bonny lassie's coming, coming to me. Drums in my heart a drumming, I hear the bagpipes humming. My bonny lassie's coming over the sea. My heart with her she's bringing, I hear the bluebells ringing. Soon we'll be Highland flinging, my love and me. I'll meet her at the shore, playing the pipes for her, dressed in a kilt and a tam o' shanter too. Drums in my heart a drumming, I hear the bagpipes humming. My bonny lassie's coming, coming to me.